Čakievaci, ja som v 4. chapteri, takže už viem, ako toto dať. Už som dal power som už dal, takže ideme na to. OK, dobre. Yes, dobre, ideme. Boom. A hore, ako v tej reklame, a dole. OK, toto by som sa dozvracal reálne. OK, idem. Bum, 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 bum. Bumy, bumy. Masné ryby. Dobre. Už ma toto dalo. Krompať. OK, dobre, som tu. Tu má asi zlato. Dynamit. Berem. Dobre. Takže som zomrel. OK, dynamit mám. Na čo som to tam trefal? Si nejaký dynamit mám niekde hodiť? Na bum! Joj. Aha, tak takto. Rozumiem. Idem na to. Bum. Dynamit berem. OK, dobre. A toto mám odpaliť, ale ja tu nemám nič. Tak musím to rýchlo dať potom. Dobre. OK. Bum, dobre, skýl som to. Nice. Čo tam mám skočiť? Asi skočím. Bum. Sneh. To čo je? Haló? Ej, starý dedo. Tu čo ma naháňa. Ale, asi musí vybuchnúť. On nie je také opičko, ako vtedy bol. On asi do tej klietky zavrie, keď ma chytí. A prečo? Áno! Yes, pozrite, nohy mu trčia. Áno. Yes, nemôžem si jeho sekeru zobrať, nemôžem. OK. Nedá sa, ale si dynamit potrebujem. To sa nedá. Čo mám teraz urobiť? A jeho hlava. Čo mám teraz urobiť reálne? Neviem, čo mám urobiť asi tu. My to asi musíme odznova. Neviem. Som asi minul som asi toto, čo som chcel. Bomby. Ja si dám späť. Sa nedá.
Sekeru si nemôžem zobrať. Nohy. Fúha, to je ťažké. Neviem, čo mám urobiť. Neviem, tak sa teraz idem kúknuť na môjho obľúbeného youtubera a to je asi Mister. OK. Dobre. Dobre. A sekeru si mám zobrať. OK. OK, dobre. Je. Dobre, ja si tú sekeru chcel zobrať, ale nedal sa vtedy. Takže ideme. Čo ja som zobral? No. Neviem, ako sa to mám pustiť. Neviem, čo mám urobiť. Reálne. O môj bože, ja neviem, čo mám urobiť. OK, dobre, yes. OK, dobre. Je. Tak teraz napíšem not power, tak bum. OK, prerazíme to. Bum. Yes, takže diváci, my sme to vyhrali. Takže 47 minút. To fúha. Ale OK. Takže my si ideme pozrieť na to mestečko, čo tam bude. OK. Počkaj, zatiaľ otvorím toto. Dobre, ja mu to zatiaľ uvarím. To nedá. Čo tu pôjdem. No tu mi nejde. Som tu aj ja? Áno, ja som tu. Yes, ja som tu. Takže čauky diváci, my sa stretneme v ďalšom videu, takže čauky, čau.